Dobrý den, zdravím. Poznáte túto knihu? Vedecké poznanie duše. Z začiatku som tej knihy až tak nechápal, nevedel som, o čem je. A potom jeden ten bang a doplo mi to. Tá kniha je o tom, aby sme očistili svoje telo a obnovili nekonečný vzťah s Bohem. Poznáte stránku vedy.sk? Aj tam to hlásajú, alebo hovoria. To mi ešte je takáto. Toto mi pripomína nejakú nirvánu, alebo niečo také. Mějte krásný den, ať se vám darí, ať ste pozitívni a všetko zvládnete.